Zdravím, moje meno je Matej a ja vás vítam pri recenzii na prvú sériu Daredevila. Takže tento seriál je za prvé skvelá zábava, za druhé je vysoko akčný a skvele vlastne kombinuje akciu s príbehom. Vlastne začína aj taký špeciálny seriálový univerz uprostred MCU, vtedy ešte a to vlastne Defenderov z New Yorku, čiže to je, tam patrí asi ďalších 5 seriálov alebo 4, neviem. No každopádne jednoducho je to skvelý seriál, ak ste aj videli ten film, tak tento seriál je o dosť lepší, čiže vám ho určite odporúčam. Každopádne skvelá vec je, že hlavne proste každou epizódou sa prakticky kvalita len zvyšuje a zvyšuje a to je vždycky dobre. Matt Murdock je tu skvelý aj kvôli hercovi Charliem Coxovi, ktorý ho zahral naozaj úžasne. Nuž, ale poďme teda na epizódy a prvou je Do ringu. Príbeh epizódy sa točí hlavne okolo Karen Pageovej a novozaloženej advokátskej firme Nelson a Murdock. A z hodou okolností je Karen ich vlastne prvý prípad a Matt dokáže očividne vycítiť z človeka pravdu. Nuž a popri tom spoznávame zápornú stranu, ktorých v pekelnej kuchyni máme celkom dosť. Mimochodom, pekelná kuchyňa znie strašne divne, radšej budem používať Hell's Kitchen. Máme tu amerických zatiaľ Union, Allied, potom je tu vlastne Yakuza, čo sú Japončania, čínska starenka Gao je tiež veľmi známa vec a vlastne potom je tam ešte jej zbor slepých týpkov v kuchyni a samozrejme Rusáci nemusia chýbať, proste to by nešlo. Spoznávame tu samozrejme aj kladné postavy ako Meta, Murdocka a hneď je nám odhalená v podstate príčina, prečo nevidí a takisto jeho kamaráta Foggyho Nelsona, samozrejme ich novú pracovničku Karen, ktorá to taktiež nemala moc ľahké, keďže po nej šli gangy a samozrejme, že čistou náhodou sa to potom všetko zvalí na niekoho iného. Nuž a Rusáci sa pokúsili nalákať Meta do pasce tým, že vlastne uniesli istého chlapca. No a tým skončila epizóda, takže môžeme prejsť rovno na ďalšiu a to je Rezač. Ospravedlňujem sa za tieto preklady, niekedy som mal proste slabšiu chvíľku. Po nepodarenom útoku na Rusákov skončil teda Matt dobodaný celý v smetiaku, kde ho vlastne našla Claire, ktorú hrá Rosaria Dawson a je to taká veľmi zaujímavá postava. Tá si ho odviedla pekne domov, kde ho ošetrila a potom im tam do baráku vbehol proste taký Rusák, čo ich tam hľadal, ale ten nakoniec skončil v tom istom smetiaku čo Matt, keďže ho tam Matt zhodil. Karen sa medzi tým bála o svoje bezpečie a tak radšej prechlastala s Foggym celú noc. Matt zatiaľ zmasakroval ruskú bejsku a zachránil toho chlapca na druhý raz teda. Mimochodom, ako som povedal, táto epizóda nám vlastne predstavuje veľmi dôležitú postavu Claire. Vlastne časom pochopíte, prečo je tak dôležitá, minimálne v tomto rámci tých 5 seriálov MCU Defenderov. Takisto nám inak ukazuje, ako umrel Mattov otec a do hry vstupujú už aj Írčania, ktorých sme tu ešte vlastne nevideli zatiaľ z tej prvej epizódy. Nuž, ďalšia epizóda je Králik vo Fujavici. Epizóda sa celá točila okolo prípadu Johna Haleyho, ktorý skončí s mlátením od Matta a samovraždou na kvôli plotu. Očividne ten pán Wesley, čo všade je, chcel Karen podplatiť, ale ona si radšej zašla za nejakým novinárom Urichom, alebo jak sa volá Jurik, myslím, že Jurik ho volajú všade. A takisto za manželkou toho zavraždeného z prvej epizódy. A do hry sa zamotáva ďalšia figurka, alebo skôr ten, čo ťahá za nitky, taký ten Palpatine MCU by som povedal. Inak zvaný aj Wilson Fisk, niektorým to meno už môže hovoriť niečo, ale niektorým možno nie. Každopádne ďalšia epizóda je v krvi, Matt sa snaží vlastne vypátrať Fiska, avšak to sa mu moc nedarí a namiesto toho zachráni Claire od Rusákov a pozve si ju k sebe. Fisk si medzi tým dáva večeru s Vanessou a následne to bolo vlastne asi až príliš nudné a tak niekomu proste rozmláti hlavu dverami od auta. Ďalšia epizóda je Svet v ohni. V tejto epizóde sa všetko takým trochu zvrtlo. Fisk sa zbavil Rusov a Meta našla polícia. Samozrejme, že Vanessa a Fisk mali ďalšie rande, lebo bez toho by to proste nešlo.
Ďalšia epizóda je Odsúdený. Celá epizóda sa v podstate točila okolo Meta, ktorý šiel po Vladimirovi, čo je vlastne líder ruského gangu alebo aspoň toho odvetvia v Hell's Kitchen. A snažil sa vlastne od neho dostať nejaké informácie a aj dať, čo získal, ale vďaka vlastne Fiskovi sa stal vrahom v očiach ľudu. Ďalšiu epizódu tu máme Stick, ukazuje nám novú postavu, a to kvázi mentora Meta, vlastne starca menom Palica alebo Stick. Uznávam radšej Stick, pretože Palica znie veľmi divne. Uznajte, keby ste stretli deda, ktorý sa volá Palica a ešte k tomu je slepý, tak neviem, čo by ste povedali na to. Každopádne očividne mal svoj cieľ a tým bolo vlastne čierne nebo. Hlavne je vidno, že tou jeho záhadnosťou dosť dobre vťahuje do deja, vlastne ukazuje aj trošku inú stránku, že to nie je len o gangoch v New Yorku, ale je tam aj čosi iné a tak trochu otvára dvere do toho, ako som povedal, univerza Defenders, no a tak. Každopádne poďme teda ďalej. Ďalšou epizódou je Tiene v skle. Táto epizóda celá patrila Fiskovi, respektíve si ju kradol pre seba, keďže sa stalo aj pár ďalších vecí, ale Fisk nám ukázal svoju minulosť, ako vlastne zabil kladivom svojho otca a stal sa tým, kým je, a takisto vyšiel na povrch proste so všetkým. No a bolo to celkom pochopiteľné a v podstate ten backstory bol dobre napísaný tým, že tak trošku ste aspoň mohli pochopiť toho Fiska, prečo spravil to, čo spravil, prečo sa stal tým, kým sa stal a tak ďalej. Ďalšia epizóda je Hovorme o diablovi, u nás známa vraj aj ako My o vlku. Ako viete, proste tá taká bežná vec. My o vlku a vlk tu, chápete? No, dobre. A ďalej to teda poznáte, každopádne Matt si šiel pre Fiska kvôli vražde vlastne istej pani Cardenasovej, ktorá bola takou dobrou priateľkou týchto našich hlavných hrdinov, pretože im prišla proste strašne milá. A najskôr sa stretli v múzeu, následne si po neho potom šiel na miesto, kde mal byť, ale čakal ho tam Nobu, jeden z hlavných členov Yakuzy, ktorý mu vlastne dal dosť zabrať, nakoniec ho teda spálil a v tom sa ukáže aj sám Fisk a dá mu poriadnu nakladačku. Neskôr potom Meta nájde Foggy a dozvedel sa, že to Matt je vlastne ten diabol z Hell's Kitchen, ako ho prezývajú v Hell's Kitchen. Ďalšia epizóda je potom Nelson a Murdoch. Toto je vlastne jedna z tých epizód, čo skorej rozvíja hlavnú postavu, ukazuje jej backstory, ako sa vlastne spoznal s vedľajšou postavou Foggym a ako sa stal Daredevilom alebo diabolom z Hell's Kitchen. Očividne Foggy z toho nebol dvakrát nadšený a Karen zistila veci z minulosti o Fiskovi, napríklad vlastne od jeho matky sa dozvedela práve ten incident s kladivom. Ďalšia epizóda je Cesta spravodlivých. Claire odchádza z mesta a Matt si našiel Melvina Pottera, inžiniera, ktorého požiadal o vytvorenie vlastne takého armoru alebo proste brnenia, aby nepobehoval v kuse s pyžamami a s trenkami na ksichte, alebo proste ako to povedať. Nie, ako vyzeralo to smiešne, keď som to videl prvýkrát. Paige chcela odhaliť Fiska, ale nakoniec zabila len jeho ovečku Wesleyho tým, že ho vlastne proste zastrelila. Ďalšia epizóda je Tí, ktorých sme nechali za nami. Matt napadol základňu Gao a ona potom odletela naspäť do Číny. Jurika vyhodili z práce, keď chcel poškodiť Fiska. Fisk si potom následne Jurika našiel a zabil ho. Máme tu potom teda finále, ktoré sa volá Daredevil, čo je veľmi príznačné. Na začiatku bol vlastne pohreb Ulricha, Matt si potom našiel Hoffmana a donútil ho, aby vyklopil proste všetko proti Fiskovi, a tak ho FBI zatkla a pri prevoze ich napadla polícia. Matt si prišiel pre jeho nový vylepšený armor a vyťahol na Fiska, nakoniec skončil samozrejme Fisk vo väzení a až teraz je vlastne Matt pomenovaný čisto ako Daredevil. Tento seriál krásne spája vlastne takú tú krvavú akciu s advokátskym životom, vyšetrovaním a tak ďalej. Jednoducho veľmi sa mi páči, dobre rozvíja postavy a Wilson Fisk je veľmi, veľmi dobrá postava.
čo sa týka záporáka s istým presahom a má skvelý origin, príbeh, takisto je to jednoducho skvelý záporák, fakt, myslím si, že je to jeden z najlepších, ak nie, najlepší asi nie, ale je jeden z lepších, pretože proste vidíte jeho cieľ, viete ho pochopiť, je to proste ten typ záporáka ako Thanos, minimálne teda v Infinity War, kde proste behom filmu sa viac vciťujete do toho záporáka ako tých hrdinov, že proste mu dali viac priestoru. Tu na to síce tak nie, ale do toho záporáka sa dá tiež celkom dobre vcítiť, keď sledujete jeho činy a tak. Proste vidíte, že nič nerobí bez hlavou, všetko má svoj cieľ, všetko robí pre nejakú vec a to je na tom celkom fajn. Takých záporákov mám vždycky rád, keďže sú to v podstate záporáci len v očiach nášho kladného hrdinu, pretože vlastne áno, idú aj cez mŕtvoly, ale chápete, čo tým myslím, že proste v očiach toho záporáka on robí dobrú vec a to je taká veľmi zaujímavá vec potom. Super je na tom aj to, že vlastne vedľajšie postavy dosť zasahujú do toho hlavného príbehu a celé to tak krásne sedí, zapadá a tak. Vlastne videl som už aj seriály, kde proste vedľajšie postavy boli čisto vedľajšie a to v Marveli sa nestáva dosť často, takže aj to bude taká vec, s ktorou sa budeme stretávať dosť často. No už a to by bolo teda všetko z tohto videa. Ďalší týždeň na vás čaká aj na mňa teda prvá séria Jessica Jones, čo je veľmi zaujímavá detektívka zase pre zmenu, opäť trošku krvavá, vražedná a tak. A no, každopádne, to by bolo teda už všetko z tohto videa a poznáte, ako to ide ďalej. No a majte sa.